Na dnešnej návšteve Bratislavskej štátnej záchranky sme sa dozvedeli mnohé informácie, ktoré však nevyvrátili naše pochybnosti o netransparentnosti a klientelistických praktikách v ministerskom tendri na stanice záchrannej služby. Bratislavská štátna záchranka vysvetľovala, že splnila podmienky tendra na stanice záchrannej služby. Minister Raši však tají spisové materiály pred verejnosťou, poslancami aj záchranármi, takže to nemôžeme potvrdiť. Zaujímali sme sa tiež o sporný tender na nákup sanitných vozidiel. Riaditeľ Moťovský vysvetľoval, prečo otvoril obálky napriek námietkam Úradu pre verejné obstarávanie. Tento tender považujeme naďalej za pochybný a predražený a očakávame, že Úrad pre verejné obstarávanie, ktorý vznesol námietky, bude konať. Tender na stanice záchrannej služby a tender na nákup sanitných vozidiel spolu úzko súvisia. Ide o veľký biznis so zdravím, ktorý organizuje Ministerstvo zdravotníctva.